Čaute, tu je Matino, ale no, už vidíte ten prepad na ňo. Jo. FBI open door. Všetci po ňom idú. Tu ako tancuje? Čiže? Počkaj, ja ti zatancujem. No, mi dal 5 periel. Hej, daj mi moje zlato. Tak ako? Za to, že ich poviem, že tu idete po chudiatku malému Iglíkovi, no tak. No, to mi dá to naspäť to zlato, no. Asi nikto. Niečo sa stalo s tým videom, neviem čo. Zastavilo sa kvôli niečomu. Takže bude to zase, bohužiaľ, na 2-krát. Ja to tu ešte doťažím a už to ukončím. Trošku ešte potrebujem. Som ako fakt nečakal, že by sa takto lava mohla rozbehnúť proti mne. To bol taký, že moment, že fakt, no super, ráno. Tiež mám tu svoju istotku, tak sa teraz neviem, kde sa dá nehal ten crafting. Je to tých šípov. Jedna nagetka by mi chodila. Skúsim, že či z nich páde nagetky. To škoda. Ešte potrebujem tých 5 golov. Že ak teraz pani útočia. Potom tam útočia. Tak to je krevu mňa na nič. Kamo. Dobre, to ja ho zabijem z radosti a svojím medím mesa. Po komu to ide? Nikoho sa čo robia? Útočia len tak bezúhodne. Nechápem. Majú ťažký život. Pík, niečo, neviem. Čo mi dal? Asi zase grevo. Neviem teraz. Taká perla, taký dancing by mi pomohol, ešte by si mi mohol dať. Okej, tak čaute. Ja už sa s vami lúčim. Dajte like a odber. Čus.